súčinnosť všetkých bezpečnostných zložiek od štátnej polície s mestskou políciou, s hasičským záchranným zborom, záchrannou službou, ale aj súkromnou bezpečnostnou službou, ktorá bude zabezpečovať ochranu priamo v priestoroch štadióna. To je vec, ktorá je absolútne kľúčová. Budeme mať nasadených my takisto väčší počet policajtov, mestských policajtov priamo v okolí štadióna by malo byť okolo 60 a budú úzko koordinovať svoje aktivity so štátnou políciou, to znamená s políciou poriadkovou, ale aj dopravnou. Budeme 24 hodín regulovať dopravu a viac vozidiel ku štadiónu sa bude kontrolovať v tých 13 vstupných bodoch, tak ako sme to už vlastne povedali, s tým, že ten jazd bude zabezpečovať alebo kontrolovať štátna polícia v spolupráci s mestskou políciou. Mestskí policajti by nemali byť len tí, ktorí zabezpečujú bezpečnosť, ale budú to aj vlastne ľudia, na ktorých sa môžu návštevníci obrátiť a dokážu im poskytnúť informácie, to znamená pomôcť a poradiť. Chcem vás informovať, že sme zabezpečili školenie pre príslušníkov mestskej polície, ktoré má vlastne ich pripraviť aj na túto úlohu a vybrali sme tých policajtov, ktorí sú schopní dohovoriť sa v anglickom alebo nemeckom jazyku. To znamená, okrem zabezpečovania bezpečnosti by mali slúžiť ako prvý kontakt. Ak ten návštevník nevie, kam by sa mal obrátiť, môže sa obrátiť priamo na našich mestských policajtov. Máme 50 dní do šampionátu a my sme v tento deň spustili oficiálne stránku majstrovstiev sveta www.ms2011.info, ktorá by mala spájať všetkých hlavných aktérov tohto podujatia, to znamená organizačný výbor s mestom Košice, s mestom Bratislava, a na tejto stránke budú poskytované všetky základné informácie aj v anglickom jazyku. Mesta zabezpečia silnú informačnú kampaň a poskytnú orientáciu všetkým tým, ktorí prídu do Bratislavy prvýkrát, alebo aj tým, ktorí sem prídu ako návštevníci majstrovstiev a potrebujú sa zorientovať či v dopravných, bezpečnostných alebo iných problémoch. Máme v prvom rade záujem, aby v meste bol poriadok a ľudia sa tu cítili bezpečne. Aj z tohto dôvodu sa nám podarilo nájsť dohodu so Slovenským futbalovým zväzom a ligový zápas futbalu medzi Slovanom a Trnavou, ktorý sa mal konať v priebehu majstrovstiev sveta, sme preložili na 17. mája.